Dnes som si pre vás pripravil gameplay jednej hry, ktorú sme vyvíjali na predmete návrh a vývoj počítačových hier. Hra sa volá Circle of Death, kde sa jedná o hráča, ktorý hrá za postavu rytiera, ktorý bojuje proti golemovi, ktorý mu vyvraždil rodinu a týmto sa chce teraz warrior pomstiť. Predstavíme si rôzne možnosti hráča, ktorý môže bojovať rôznymi spôsobmi proti golemovi, rôzne pohyby, v hre sú implementované animácie, zvuky, audio efekty a podobne. Takže sa vrhneme na to. Takže po spustení hry sa spavneme na tomto mieste, kde máme pred sebou Runestone. Sme v prírode, v prvom rade sa vieme s hráčom hýbať, šprintovať, dešovať. Skákať s jumpom, dešovať s kontrolom, šprintovať so shiftom, keď ho držíme. Vieme si equipnúť meč s jednotkou, arrow a bow s dvojkou. Vieme takéto quickshoty uskutočňovať. Momentálne bossa nehitujeme, lebo ešte s ním nebojujeme, nestúpili sme do jeho zóny smrti. Čiže má takúto bublinu okolo seba, ktorá ho ochraňuje. Máme tu na svet, máme tu takéto ruiny, zámku. Máme tam rôzne spawny, spawny šípov, aj elixírov pre život, aj pre energiu, ktorú hráč môže počas hry zbierať. A keď vstúpime do radiusu bossa, tak začne samotný fight. Okolo nás sa vytvoria rôzne skaly, aby sme nevedeli vystúpiť z boja, nakoľko ide teraz o život, a môžeme vidieť, začne nás followovať boss, ktorý nás začne hitovať. Čiže my sa mu musíme uhýbať, strieľať po ňom, môžeme po ňom strieľať so šípmi, ktoré sa ale míňajú, takže si treba premyslieť, že ako tie šípy využijeme. Ďalej tu môžeme vidieť, teraz vstúpil boss do stage 2, kedy boss začal kastovať beam, ktorý je veľmi smrteľný, takže sa musím skryť za tieto stĺpy. Stĺpy majú životnosť a po beame zmiznú. Takže bojujeme ďalej, atakovať budeme dvomi spôsobmi, jeden je teda silný úder, druhý je slabší úder, ale rýchlejší. A takto si môžeme zbierať elixíry a ešte aj šípy. Tam je šíp, takže si pre neho budeme musieť ísť, aby sme získali, nakoľko máme nulu. Keď máme nulu, tak sa nám automaticky equipne meč. Mečom vieme udierať aj critical hity, ktoré majú svoju vlastnú percentuálnu šancu, že sa nám podarí hitnúť critical hit. A takisto to je aj u šípu a u luku. Zostali nám dva stĺpy, pôjdeme si pre šípy a zase začne kastovať beam. Teraz nás hitol beam a môžeme vidieť, že sa nám znížilo HPčko o 40. Z toho dôvodu sa aj zobrazil damage indicator na heads-up displeji. Zostal nám jeden stĺp, ale v tomto prípade si boss pre ňo pekne pôjde, zoberie si ho do ruky a začne nás hitovať so stĺpom. Hit so stĺpom dáva väčší damage hráčovi, preto sa treba rýchlo uhnúť pred daným hitom. Sme v finálnej časti tohto sveta a boss začne kástiť takýto damage, ktorý ide zo spodu, z podzeme, a tento damage zároveň aj ničí danú zem. Po dvoch kastoch z podzeme sa akože prepadne zem a my spadneme do ďalšieho levelu, ktorá je lavová jaskyňa. Prepadli sme sa do lavovej jaskyne, ako môžeme vidieť, náš boss sa prispôsobil so svojím skinom k danému prostrediu, čiže už nie je zelený, ale už je dočervená. Všetky údaje o healthe sa preniesli aj do tohto sveta a boj môže pokračovať.
tomto svete je to zaujímavé, že sme na platforme, ktorú boss ničí postupne. Znovu kastí spell z podzeme, ktorý dealuje damage a v danom radiuse tá platforma zmizne. Čiže my môžeme spadnúť do tej lávy, ktorá nás môže zabiť. Rovnako dokážeme atakovať s mečom, aj so šípom, lukom a takisto nasypuje boss. Keď spadneme do lávy, tak sa nám neustále bude odratávať heal a budeme musieť vyskočiť, aby sme nezomreli. Boss znovu dealuje damage zeme, aby sme mali čím menší priestor na pohyb, čiže úlohou je teraz rýchlo, čím rýchlejšie zabiť toho bossa. Teraz je aj dôležité si premyslieť, že či sa oplatí ísť pre energy a pre health potion, ale keď máme dostatok života, tak trošku lávy nám nezaškodí. Zoberieme si šípy a pokúšame sa ďalej bossa zničiť. Šípy sa nám minuli, takže použijeme meč. Aj energy sa nám minul, ktorý sa ináč doplňa časom. Bossovi zostáva 5 HPček, no nepodarilo sa nám ho zabiť. Takže si túto hru zahrajte, aby ste si pozreli aj ako vyzerá, keď zničíte daného bossa. A za mňa je to dneska toľko, ďakujem pekne, majte sa.